Pozdravujem všetkých priateľov matematiky, elektrotechniky, fyziky. Tu ale dnes elektrotechnika nebude podstatná, ale budeme si ukazovať, ako sa pracuje s nejakým exponentom čísla 10, alebo inými slovami 10 na n, keď máme to n minus alebo plus. Častokrát to robí problémy študentom. Poďme na to. To je nejaký vzorec pre frekvenciu. Toto je nejaká indukčnosť, kapacita, elektrotechnické pojmy. To je jedno, že toto je Henry Farad, ale dôležité je čo? Že toto je mili a toto je nano. Určite mnohí z vás potrebujete premenu jednotiek mili, mikro, nano, piko, tera, giga, mega, kilo. Piko, pod tým ešte femto a to, že 10 na minus 15 a na minus 18, ale to nie je dôležité. Dosaďme teraz do vzorca, chápme to ako matematiku, prosím. Pi je 3,14. No, 10 mH, to je 10 krát 10 na ktorú? Mili je 10 na minus tretiu. Desať nano. Nano je 10 na minus 9. Dvakrát 3,14 je 6,28. A čo je tu pod odmocninou? Toto môžem združiť, takže to je 10 na druhú. A treba z 10 na minus 3 a krát 10 na minus 9 je 10 na minus 12. Jedna lomeno 6,28. Je 0,159 a tak ďalej, čiže 0,16 na 2 desatinné miesta. A tu zostane toto. 10 na minus 10 odmocnina. 10 na minus 10. Čiže toto môžem napísať aj takto, že 0,16 lomeno odmocnina z 10 na minus 10. Čo je to odmocnina? Ako keby niečo na jednu polovicu. Takže minus 10 lomeno 2 je minus 5. Čo sa stane teraz? Keď z menovateľa prejde toto do čitateľa, je to 10 na 5. Frekvencia je v hercoch, ale to len tak mimochodom. No, to je 1,6 krát 10 na štvrtú, 16 krát 10 na tretiu, čiže 16 kHz je 10 na tretiu. Ďakujem za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber. Teším sa na budúce. Ahoj.